Začínajú krátke televízne správy na RTV Stará Pazova. Vitajte. Prezident Srbska Aleksandar Vučić dnes pri obchádzke prác na výstavbe Belehradského metra na Makiši vyhlásil, že sa práce na tomto infraštruktúrnom projekte urýchlia a že sa metro spojí so železničnou stanicou Belehrad Centrum. Zároveň vysvetlil, že je veľmi dôležité, aby sa hneď na začiatku prác metro spojilo aj s novou rýchlotraťou Belehrad Nový Sad a minister financií Siniša Mali dodal, že tretia linka metra bude prechádzať cez časť Prokop a bolo by veľmi výhodné, keby stanica Prokop bola prepojená aj na metro. Existujú už tri možné riešenia a treba diskutovať o tom, ktorá z možností je najlepšia. Prvá linka metra by mala byť hotová už o 5 rokov a je dôležité, aby sa pri plánovaní a výstavbe neurobila žiadna chyba. Vučić sa obrátil na ministra stavebníctva Tomislava Momiroviča, aby sa čo najviac angažoval na realizácii nového projektu, aby v Srbsku pokračoval pokrok. Napriek ťažkej situácii v Európe, v Srbsku ani jeden stavebný projekt nie je zastavený. Predsednička vlády Ana Brnabičová vyhlásila, že Srbsko čaká mimoriadne dôležitý a ťažký týždeň. Podľa jej slov sa očakáva, že prezident Srbska Aleksandar Vučić a prezident Ruska Vladimír Putin budú diskutovať o cene plynu. Vučić vyhlásil, že v rozhovore s Putinom sú dôležité tri veci. Množstvo plynu, cena a istota zásobovania. Vučić sa zúčastní aj na Svetovom ekonomickom fóre v Davose, kde bude mať početné stretnutia s predstaviteľmi štátov a absolvovať by mal dôležité národné rokovania. Ďalej Brnabičová povedala, že počas tohto týždňa bude v Srbsku prebiehať konferencia, na ktorej sa v Belehrade zídu najúspešnejší svetoví vedci a inovátori a významní politici. Ministerka energetiky Zorana Michajlovičová v Bukurešti vyhlásila, že naša krajina v tomto roku vypracuje projektovo-technickú dokumentáciu na výstavbu transportného plynovodu Mokrin rumunská hranica v dĺžke asi 13 kilometrov. Podľa jej slov touto výstavbou získame možnosť prepojenia s plynovým systémom Transgas v Rumunsku a plynovodom Brua. Spolu s rumunským ministrom energetiky Danielom Virgilom Popeskom hovorili aj o realizácii ďalších spoločných projektov a zveľadení spolupráce v oblasti obnoviteľných zdrojov energie. Ministerstvo vnútra vypísalo výzvu na zápis 780 nových uchádzačov do Centra pre základný policajný výcvik na odbornú prípravu na plnenie úloh a povinností uniformovaného policajta, a to pre potreby všetkých 27 policajných správ v Srbsku. Všetci záujemcovia, ktorí spĺňajú podmienky, sa môžu prihlásiť do 7. júna. Z celkových 780 uchádzačov 230 sa bude odborne vzdelávať na vykonávanie prác na pozícii policajt, 220 na pozícii dopravný policajt a 330 na pozícii hraničný policajt. Kandidáti pri prihlasovaní môžu vyjadriť, o ktoré miesto majú záujem. Všetky podmienky a bližšie informácie sú zverejnené na stránke ministerstva vnútra mup.gov.rs alebo na stránke Centra základného policajného výcviku copo.edu.rs. Pozvánka do kina v Starej Pazove, tak ako dnes aj zajtra, sú na programe dva filmy. O 18. hodine začína film pre deti Zlí chlapci, je to 100-minútová americká akčná komédia, a o 20. hodine začína film pre starších divákov 95-minútový americký horor Podpaľačka. Vstupné do kina je 350 dinárov. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra 24. mája v čase od 12. do 13. hodiny ostanú bez elektrickej energie užívatelia v Starej Pazove, v uliciach Sánska a Popoviča. 9. športová olympiáda mládež Vojvodiny sa skončila včera slávnostným udeľovaním medailí a ocenení v Zreňanine v Kryštáľovej dvorane. Futbalisti gymnázia Branko Radičevič zo Starej Pazovy sa stali šampiňónmi, získali prvé miesto vo futsale. Gymnazistky volejbalistky sa ovenčili zlatou medailou. Ešte jedno zlato putovalo na gymnázium do Starej Pazovy a získala ho Tamara Grčičová zo 4. B, ktorá bola prvá v karate, a Milica Milinkovičová z 3. B získala tiež prvé miesto rovnako v karate. Mimochodom, táto športová olympiáda mládeže Vojvodiny sa prvýkrát organizovala v roku 1970 v Novom Sade. Do roku 1989 sa organizovala 5-krát a potom nasledovala dlhá pauza. Až od roku 2014 sa pokračuje v tejto súťaži. Súťaží sa v 15 disciplínach v kategórii základné školy, stredné školy a v skupinách chlapci a dievčatá. Táto 9. olympiáda bola podľa počtu zúčastnených doteraz najpočetnejšia.
V 28. kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina o Mladinac v Nových Bánovciach jednoznačne zvíťazil nad družstvom Radničky 1912 zo Sombora výsledkom 5-0. Jednota v Starej Pazove remizovala 2-2 s futbalistami z Radničkoch zo Zreňanina a Fenix 1995 prehral v Kikinde 0-2. Zajtra bude podľa meteorológov polooblačno, narovnako sa budú striedať slnečné lúče s oblačnými intervalmi. Vietor bude meniť aj smer, aj intenzitu od slabšieho po mierny a čo sa týka hodnôt na teplomery, od minimálnych 17 po maximálnych 31 stupňov. A na záver ešte meninové mená, kto oslavuje vo Vojvodine v týchto dňoch. Dnes má meniny Želmíra, zajtra Danuša, Daniela. Všetko najlepšie. Pondelkové správy končia, dovidenia zajtra.